Vitajte na Rade sú správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić sa zúčastnil na 40. zasadnutí generálnej konferencie UNESCO v Paríži. V rámci neho dnes upozornil, že stále existujú nátlaky, aby sa srbské dedičstvo na Kosove a Metohii odovzdalo niekomu inému a že je nevyhnutné chrániť ho. Pripomenul, že je veľmi dôležité, čo konkrétna organizácia UNESCO schváli, keďže zachovanie pokoja a stability pri ochrane kultúrneho dedičstva je veľmi dôležité. Podľa jeho názoru je nevyhnutné osobitnú pozornosť venovať ochrane pred všetkými formami násilia. Ešte raz ozrejmil, že srbské kultúrne dedičstvo na Kosove a Metohii je ohrozené a ako príklad uviedol kláštory Peć, Dečany a Gračanicu. Preto je Srbsko pripravené na konštruktívnu blízku spoluprácu so všetkými členskými krajinami UNESCO. V rámci Belehradského NATO týždňa v Paláci Srbska prebieha dvojdňová medzinárodná konferencia s názvom Prechádzame cez múry. Vysokí funkcionári z viacerých štátov tu hovoria o nových aspektoch regionálnej spolupráce s dôrazom na vzťah medzi Srbskom a Spojenými štátmi americkými, Ruskom a NATO organizáciou. Konferenciu zorganizovalo Stredisko pre euroatlantické štúdia, ktoré predostrie aj výsledky najnovšieho prieskumu verejnej mienky o nastolených témach a o bezpečnostných výzvach našej krajiny. Cena plynu sa v tejto vykurovacej sezóne nebude zvyšovať a zásobovanie plynom nebude ohrozené bez ohľadu na potenciálne problémy s dodávkou cez Ukrajinu, ohlásil riaditeľ spoločnosti Srbiagas Dušan Bajatovič. Dodal, že v spolupráci s vládou vykonali všetky opatrenia na zabezpečenie dostatočného množstva, takže podzemná skládka v Banátskom dvore bude mať do konca roka 550 miliónov kubických metrov plynu. Bajatovič informoval aj o záverečných prácach na výstavbe magistrálneho plynovodu od bulharskej po maďarskú hranicu a na budúci rok ohlásil výstavbu ďalších interkonekcií s Bulharskom, Rumunskom a Bosnou a Hercegovinou. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici pri prehliadke dvoch lokalít v blízkosti mesta našli a zhábali tonu a 841 kg tabaku, naparovač a stroj na rezanie tabaku. Konkrétne našli 1336 kg tabakových listov a 505 kg už narezaného tabaku, ktorý bol zabalený do 102 plastových vriec. Policajti zatkli 53-ročného muža, ktorý je podozrivý z trestného činu nezákonnej výroby a nedovoleného obchodovania s tovarom podliehajúcim spotrebnej dani a v spolupráci s daňovou políciou bolo na muža na príslušnej prokuratúre podané trestné oznámenie. Práce na výstavbe kanalizácie odpadkovej vody s prípojkami pre domácnosť v dvoch uliciach v Novej Pazove sa začali začiatkom novembra a financuje sa to z prostriedkov obce Stará Pazova a pokrajinského sekretariátu pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo. Zároveň sa vo viacerých uliciach vymieňajú aj staré azbestové rúry za nové, ktoré zodpovedajú súčasným predpisom. Odhaduje sa, že práce potrvajú okolo 60 dní a budú stáť 30 miliónov dinárov. Včera večer sa v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove konal historicky prvý predvianočný večierok, na ktorom sa stretli predstavitelia spolku, miestneho odboru Matice Slovenskej zo Starej Pazovy, členky Združenia pazovských žien, zástupcovia školy, cirkvi a ďalší významní predstavitelia. Večierok oficiálne krátkym príhovorom otvorila predsedníčka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Libuška Lakatošová, ktorá povedala, že otvorene víta ideu organizovať takéto podujatie pravidelne, pretože sa tak utužujú vzťahy pazovských Slovákov, ktorí musia byť súdržní. Tiež predostrela plán na rok 2020, ktorý sa poniesie v znamení 250. výročia príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. Po príhovore nasledovalo priateľské posedenie a prítomní mohli okrem iného ochutnať aj pyrohy, ktoré pripravili ženy zo Združenia pazovských žien. Včera večer sa v predsále divadla v Starej Pazove konal koncert klasickej hudby, v ktorom vystúpil kontrabasista Veľko Belevič v sprievode svojej manželky pianistky Vidy Belevičovej. Pred plným publikom zahrali skladby Bacha, Händla, Špergera, Botesenia a Kusevického. Magister Veľko Belevič je odborný pracovník na Hudobnej akadémii v Cetni a spolu s manželkou aktívne vystupuje na rôznych koncertoch. Toto je časť cyklu koncertov klasickej hudby, ktoré raz mesačne
organizuje Centrum kultúry Stará Pazova a na december pripravujú špeciálny koncert, na ktorom vystúpia dve violíny a DJ. Kniha Príbehy spod Čerešne autorky Anny Vraničovej-Gajičovej z Belehradu bude publiku predstavená zajtra vo štvrtok 14. novembra, a to v Novej Pazove v Galérii Kultúrneho centra. Začiatok je o 19. hodine a organizátorom je miestna knižnica v Novej Pazove. Zajtra prevažne oblačno, len s miernym slnečným intervalom predpoludním. Najnižšia teplota 12, najvyššia 19 stupňov a slabý vietor bude premenlivý. Dnes má meniny Ľutobor, zajtra blahoželáme Mladenom. Títo oslávenci dali bodku za dnešným vysielaním. Do zajtra sa s vami lúčime, majte sa pekne.